boli najatí na špinavú prácu. Dal by som čokoľvek, len aby som oslobodil svojho prvorodeného syna. Ale podviedli ich a teraz im ide o život. Prídem si po teba a rozdáme si to. Toto bude zábava. Steven Seagal. Ideme na to. Musí očistiť svoje meno. Film týždňa Žoldnieri spravodlivosti. Vo štvrtok o 20:15 na Dajto.